Futbalisti štyroch klubov si uctili zosnulého spoluhráča a priateľa Juraja Halenára a odštartovali tak tradíciu, ktorou si na neho chcú zaspomínať každý rok. Ako prvý ho poriadame my, materský klub, futbalový klub Lokomotiva Trnava, za účasti FK Inter Bratislava, ŠK Petržalka a Slovan Bratislava. Vo všetkých štyroch zúčastnených kluboch Juraj aktívne hrával. Môžem povedať, že on to bol veľmi talentovaný futbalista a hlavne strelec. On bol fakt jedinec, ktorý nikto mu nedával žiadne úlohy, on mal voľnú ruku, bol voľný hráč. My sme na neho hrali, ale keď dostal loptu Juraj Halenár v blízkosti 16-ky supera, smrdilo to gólom. Dôležitosť vzdať Jurajovi poctu si uvedomujú aj hráči. Myslím si, že tento turnaj je veľmi dobre zorganizovaný na počet veľmi významného hráča, takže myslím si, že by sa takáto tradícia mala opakovať každý rok, tak ako tento prvý ročný, tak aj ďalšie samozrejme. Je to veľmi dôležité stostievať, je to potom pán futbalista, veľký človek, vyrastal tu, ďalej pokračoval do ostatných klubov, ktoré sú tu. Myslím si, že je to super takto zorganizovať na jeho počesť. Pevne verím, že aspoň týmto turnajom si pripomenieme na Juraja, na jeho pekné, neskutočné góly. Prvý memoriál Juraja Halenára vyhralo mužstvo Slovan Bratislava. Jeho pamiatku si tieto týmy uctia budúci rok na pôde Interu Bratislava.